Dobrý deň, volám sa Martin Vaculík. S plochou dráhou som začal, keď som mal 9 rokov, nakoľko ma ku tomuto športu priviedol môj otec, ktorý tiež kedysi jazdil. Priviedol ma ku tomu tak, že od malička sme chodili na preteky plochej dráhy a strašne ma to začalo baviť. Už ako malý chlapec som jazdil na bicykli okolo domu a hral som sa na veľkého plochodrážneho jazdca a veril som a sníval som o tom, že niekedy by sa mi mohlo podariť jazdiť plochú dráhu. No a v 9 rokoch som povedal vlastne môjmu otcovi, že oci, možno by si mi mohol kúpiť motorku a skúsil by som s nejakými prvými tréningami a keď by mi to išlo a bolo by to dobré, tak by som určite chcel jazdiť. Čomu sa oco nejako nebránil, aj keď z maminej strany bol trocha väčší problém, ale tak nejako sme ju presvedčili, aby to povolila. Takže v 9 som začal trénovať a postupne sa rozvíjať pod opaterou môjho otca, ktorý, ako som už spomínal, kedysi jazdil, takže to bolo pre mňa o to lepšie z tej strany. No a do 15 rokov som vlastne mal tréningy, či tu v Žarnovici, alebo v Čechách, sem tam v Poľsku, aby som tiež sa zviezol na iných dráhach. V 15 som získal licenciu a od 15 rokoch aktívne pretekám. Vlastne začal som kariéru v 15. No a odvtedy už mám za sebou stovky pretekov, tak by som to povedal, a niektoré horšie, niektoré lepšie, ale furt si myslím, že čakám na tie najlepšie úspechy v mojej kariére. Mám na mysli titul majstra sveta do 21 rokov, ktorý tento rok ide, mám to tak celkom dobre rozbehnuté. A samozrejme seniorské závody typu Grand Prix, ktoré tiež tento rok som vlastne v Grand Prix Challenge. A keď sa mi podaria tie preteky a budem v prvej trojke najlepších, tak postupím priamo do Grand Prix a to sú pre pretekára tie najväčšie méty, ktoré sa dajú dosiahnuť. Samozrejme je tam ešte liga v Poľsku, liga vo Švédsku, dve najsilnejšie, najkvalitnejšie ligy sveta, v ktorých jazdím už sa mi zdá 3 roky. Jazdím v Poľsku, toto je môj 4. rok v poľskej extralige, takže už tam mám, myslím, že dosť skúseností som nazbieral na týchto podujatiach. Takže to je asi o tom, ako som začal, ako pokračujem a kde smerujem. Maťo, teraz čo mám povedať? Jaj, o Žarnovici. Aké najväčšie úspechy, čo si dosiahol, niečo ešte? Raz, dva, tri. Takže najväčšie asi doterajšie úspechy moje sú 2x 5. miesto na majstrovstvách sveta juniorov. Z jednej strany, keď sa na to pozrieme, je to výborný výsledok, ale z mojej strany, keď sa na to pozriem, tak nie som celkom s tým spokojný, pretože je to v úvodzovkách len 5. miesto. Každý pretekár, každý športovec si praje vždy byť najlepší a ja pevne verím a dúfam, že raz sa mi podarí, ako som už spomínal, skorej byť dobrý, byť majster sveta, či juniorský, či seniorský. Potom som bol tretí na majstrovstvách Európy juniorov do 19 rokov. No a myslím si, že moje bodové average, čiže bodový priemer v ligách poľskej či švédskej sú celkom vysoké. Takže z toho mám tiež dosť veľkú radosť a ešte niečo o úspechoch. Majster Českej republiky seniorov z roku 2007, majster Českej republiky juniorov do 19 rokov, majster Českej republiky dvojíc. Však sa mi dosť darí, pretože tam som sa v podstate, nie že vychoval, ale tam som mal veľa tých pretekov ako mladý pretekár. No a veľa individuálnych nejakých open pretekov, ktoré sa mi tiež podarilo párkrát vyhrať. Aj tú žarnovickú zlatú príľubu som vyhral 2-krát. No a tak. Ešte sa vrátim ku žarnovickému klubu. Som veľmi rád, že tu jazdím, že sa začína niečo diať v Žarnovici. Že proste je tu partia ľudí, ktorým plochá dráha nie je ľahostajná a chcú s ňou niečo robiť, rozvíjať ju. Mali sme možnosť aj dneska vidieť na ligovom stretnutí proti Slovinsku, že ľudia prišli, ľudí to baví, fanúšik chce vidieť viac takýchto pretekov a tento klub sa im vlastne snaží fanúšikom, ľuďom, Žarnovičanom dávať tú príležitosť a snažia sa sem dotiahnuť viac pretekov. A tento rok, ja poviem úprimne, nepamätám si, že by tu v Žarnovici bolo viac pretekov ako tento rok. Ja myslím si, že je to veľká zásluha aj tohto nového klubu, ktorý v podstate robí túto Balkánsku ligu, aj majstrovstvá Slovenska. Samozrejme funguje ešte aj ten druhý klub, ktorý tiež sa podieľa vlastne na organizácii pretekov ako majstrovstvá sveta robili Zlatá príľba. A spolu, keď sa to takto dá dokopy, tak vznikne z toho 7 pretekov, mám pocit, že tento rok, a to je výborné pre
žarnovického fanúšika, pre Žarnovičanov, ktorí odjak živa boli s plochou dráhou. Myslím, že aj budú, keď to pôjde takýmto tempom znovu zrodzovania. Takže som veľmi rád, že tu môžem jazdiť a je to super jazdiť doma. Takže mám tu, myslím si, ja aj tento klub veľmi veľa fanúšikov, čo potvrdili, myslím, že aj dnešnou návštevnosťou, lebo tribúna, ktorá je za mnou, bola celá plná, čo veľmi teší a za také návštevnosti sa veľmi dobre jazdí, pretože sú to ľudia, ktorých poznám, sú to ľudia, ktorí poznajú mňa, vtedy cíti tú domácu atmosféru. A nie len to, celý fanklub, ktorý je, či môj, či tohto klubu, chodí za mnou aj na preteky, ktoré mám za hranicou Slovenskej republiky. Či už to bola kvalifikácia do Grand Prix, napríklad v Goričane, alebo juniorské preteky, ktoré sú Zlatá príľuba v Pardubiciach. Tam chodí autobus za mnou plný ľudí a je to výborné, pretože to vždy dodá energiu a keď vidím aj v zahraničí, že je tam veľa ľudí, ktorých poznám, ľudí z môjho mesta, tak je to výborné. Vždy o to lepšie sa preteká a aby to takto išlo ďalej. To si želám, aby to možno ešte narastalo a aby ten záujem ľudí bol ešte väčší, ako je teraz. A myslím si, že keď to takto bude napredovať ten klub a vôbec jazdci, výchova mladých jazdcov, keď bude napredovať, ako sa rysuje, že bude, tak si myslím, že všetko ide veľmi dobrou cestou a máme šancu, aby to tu bolo na vysokej úrovni. No takže ja som predsedom nového speedway klubu Žarnovica, ktorý vznikol na prelome rokov 2010-2011. Našim cieľom je trochu to tu oživiť v Žarnovici, čo sa týka plochej dráhy, nakoľko Žarnovica má tradíciu, jazdí sa tu od roku 1953. Určitý útlm prišiel v 90. rokoch, čo súviselo najmä s finančnou otázkou, takisto jazdecká základňa sa zmenšila, rapidne to kleslo. Pretekov do roka sa v podstate za tých posledných 20 rokov robilo priemerne 1 až 2. Občas teda boli aj 3 preteky. Takisto teda aj tí jazdci, bolo ich málo, bola minimálna podpora od nejakých sponzorov, od klubu. Na základe tejto situácie sme sa preto rozhodli ešte koncom roka 2010, že založíme nový speedway klub Žarnovica, ktorý by si vlastne zobral na starosti organizáciu pretekov tu v Žarnovici, zobral by si na starosti jazdcov, výchovu mladých talentov a takisto aj reprezentáciu Slovenska, organizáciu tréningov na našej dráhe. Toto všetko sa nám v podstate aj podarilo, alebo teda začali sme s týmto všetkým aj vďaka veľkej podpore mesta Žarnovica, najmä v osobe primátora Kamila Danka. Takisto vďaka veľkej podpore ďalších sponzorov, či už rôznych firiem, podnikateľov alebo aj súkromných osôb. Rovnako nám pomohli od začiatku a vlastne sa neskôr aj potom stali členmi klubu rôzni fanúšikovia, zapálenci do plochej dráhy, ktorí chceli a aj chcú stále niečo robiť. Toto všetko, vďaka tomuto všetkému sme mohli rozbehnúť fungovanie klubu, organizáciu pretekov a všetko, čo som spomenul. Podarilo sa nám, ešte raz, toto poviem, ešte vlastne v decembri sme absolvovali stretnutie v Goričane, kde sme sa boli ako klub prihlásiť do spoločnej ligy balkánskej, čo Maťo Vaculík pred chvíľou spomínal, kde vlastne jazdia Slovenci, Chorváti a Česi, teraz aj my. Bolo to najmä kvôli tomu, aby sa zvýšil počet pretekov v Žarnovici a aby aj naši pretekári mali príležitosti k pretekaniu. Takže prihlásili sme sa do tejto ligy, vďaka čomu sme organizovali už tento rok 3 stretnutia na našej dráhe v Žarnovici a budeme ešte organizovať medzinárodné majstrovstvá Slovenska, čiže 4 preteky tento rok, uvidíme, možno na jeseň ešte urobíme nejaké medzinárodné stretnutie s okolitými štátmi, to je ešte v riešení. Takže zvýšil sa počet pretekov, jazdci majú viacej príležitostí.
Rovnako, čo sa týka štadióna, tak sme rozbehli takú väčšiu úpravu dráhy, ktorá bola dosť zničená, zdevastovaná, nakoľko sa jej nedostávalo patričnej starostlivosti. Vďaka zapálencom, chalanom, ktorí tu brigádujú doslova fakt, že niekedy až 24 hodín denne, či je deň, noc, jednoducho robí sa na tej dráhe, maká sa. Takisto sa nám podarilo zakúpiť nafukovacie mantinely, čo je vlastne už takmer povinný bezpečnostný prvok na plochodrážne preteky, najmä na organizáciu pretekov typu majstrovstiev sveta a Európy. Tieto nafukovacie mantinely sú vlastne... toto strihneme. Nafukovačky. Takisto v rámci výchovy mladých talentov, ale aj v rámci starostlivosti o jaso, reprezentáciu organizujeme každý týždeň tréningy. Robíme ich 2-krát do týždňa, ale všetko teda záleží aj od počasia a od toho, ako sa tým jazdcom dá, takže priemerne 1 až 2-krát do týždňa robíme tie tréningy. Náš klub, Speedway klub Žarnovica, rozbehol aj rôzne spolupráce, či už s médiami. Máme mediálnych partnerov, pomerne často nám sem na preteky prídu aj z televízií TA3, rovnako z STVčky, samozrejme miestna televízia TV Panoráma, Banskobystrická televízia. Snažíme sa dostať plochú dráhu do médií. To je vlastne ďalší z tých cieľov našich, aby jednoducho sme zviditeľnili tú plochú dráhu, aby vedeli o nej ľudia nielen zo Žarnovice, z okolia, ale jednoducho z celého regiónu, podľa možností z celého Slovenska, aby vedeli, že to tu žije, lebo tá plochá dráha bola v minulosti častokrát v médiách, v televízii prebiehali priame prenosy majstrovstiev sveta. A toto chceme jednoducho vrátiť tú plochú dráhu na tie stratené pozície po tých 20 rokoch. Preto spolupracujeme s týmito médiami. Takisto v novinách sa pravidelne objavujú články o žarnovickej plochej dráhe, či už Enduro Aktuál, Svet motocyklov, Motomagazín alebo rôzne regionálne noviny. Rovnako máme nadviazanú spoluprácu aj so zahraničnými médiami, či už internetovými portálmi, alebo aj tlačenými médiami. To je vlastne ďalšia vec, čo môžeme ponúknuť aj na prípadnú spoluprácu našim sponzorom, ktorých samozrejme, ako každý šport, aj my potrebujeme čím najviac, nakoľko plochá dráha je dosť nákladný šport. Tam dochádza aj u motoriek k veľkému opotrebovávaniu motorov, súčiastok, rovnako organizácia pretekov, čo tu robíme, to sú všetko medzinárodné preteky, ktoré musia mať nejakú kvalitu, musia byť na nejakom kvalitnom stupni, čiže to všetko niečo stojí a vďaka fakt sponzorom, vďaka mestu Žarnovica, ale aj obetavosti členov klubu môžeme fungovať, môžeme toto všetko robiť, môžeme prezentovať našich sponzorov.